Ahojte ľudia, ja vás vítam pri novom videu dnes. Tu máme taký vlogisek mini, ktorý bude trvať jeden týždeň. Áno, neviem, jak to vám správne povedať. Je okolo tak 1:30 ráno, nechcem moc kričať. Takže ja sa idem nachystať, umyjem si tvár, urobím si skincare, umyjem si zuby. A potom sa vám ozvem. Zatiaľ ahoj. Dobre, takže máme 1:38. Zistil som, že skincare si neurobím, pretože nemám na to takú vodičku, takže dneska to je bez skincareu. Ešte sa oblečiem, pôjdem na vecko, možno si taký Instagramik pozeráme a vyrazíme sa na cestu. Takže ja už som oblečený, ešte si dám na seba okuliare. Vlasy neviem, nikdy si nerobím vlasy. Však na čo? Viem, že vyzerám blbo, ale nevadí. Ešte si k tomu môjmu outfitu dám možno nejakú trikovicu, ak je vonku zima. Hnedé topanačky, ktoré mám, podotýkam nové. A šiltovku si nejakú zoberiem, ktorú si nedám. Možno dám z zvyku. A ozvem sa vám, keď už pôjdeme. Teraz som vonku. To čo bolo v noci, to bolo nejaká... Len takéto možno nejaká hmla bola. Ale ešte, že som si dal tú trikovicu, pretože akože na nohy mi nie je zima. Ale pre istotu som si ho dal. Som vonku. Čakám. Nevadí mi to. Za chvíľku pôjdeme. Ja asi tak nejako 2:30, neviem. A cesta tam trvá asi 8 hodín. Mám rozviazanú šnúrku, to mi nevadí. Si ju zaviažem. Akože mám takú kapsičku. Máme to aspoň nejaké svetlo, to je dobré. Aspoň ma bude vidno. A ja sa vám ozvem, keď budeme na ceste, niekde ešte tuto, ale keď budem proste v aute. Takže tu sme boli na D1, tuto sme už boli v Maďarsku a tu v Chorvátsku. Prosím vás, nevšimajte si tú správu.
Takže ľudia, ozývam sa vám po 3. Ide auto? Či čo? Nejde? Neviem. Po 3 alebo 2 dňoch, čo sme prišli do Chorvátska. Áno, ospravedlňujem sa za to. Ideme na námestie, ale cestou na námestie, čo tam ideme, áno, ide auto. Tak vám poviem, čo sme robili za tie dni. Padá mi to rukavica, nevidí. Takže pondelok sme prišli. Akože vybalili sme sa tak trošku a večer sme išli na námestie. Potom na druhý deň útorok sme išli do asi 40 minút od Šibeníku do Primešténu do mora sa kúpať. Potom večer sme išli von. Dnes sme tiež boli tam a teraz ideme zase von na večeru. A ja si tam možno niečo kúpim a to je asi všetko, čo sme robili. A ja sa vám ozvem, keď budeme na námestí. Takže už sme na námestí. Trošku muziky, svetielka, ale to nevadí. A teraz kam ideme? Najesť sa? Dobre, takže teraz sa ideme najesť a ozvem sa vám, keď budeme pri reštaurácii. A potom zajdeme tuto na zmrzlinku. Tak asi nezajdeme, bude zatvorené. Jej, aká pekná mačička. Dobre, ale som si ju musela odfotiť, lebo bola veľmi pekná. Ale ako vidíte, no tak tam vzadu je reštaurácia. Takže, no sú tam dokonca 3, ale do jednej z nich sme išli. Takže už sme na námestí. Sme v reštaurácii teda. Pozerám meničko. Boli sme tu včera a ja už aj viem, čo si dám, len pozerám, čo majú na pitie. Včera som mal ľadový čaj, ale neviem, či si dám to isté, takže uvidíme. A na večeru mám pizzu margarita, pre televízne noviny, televízia Markíza. Takže takto vyzeral ten môj ľadový čaj, ktorý som hovoril, že si nedám. Takto vyzerala tá moja slavná pizza. Toto bol mojej mamy šalát. Toto mala k tomu asi tiež. A toto sú špagety carbonara môjho tata. Takže sme sa navečeriali. Ja som mal pizzu margaritu. Navečerali. Asi 5-10. Áno, 5-10, lebo tá pizza nebola dobrá, ale fakt. Jasne, neklamem, fakt bola zlá. Potom mi mama dala ochutnať steak kurací. Ten bol 10 z 10, takže večera 8 z 10. Teta vybrala si najlepšie miesto. Fakt, najlepšie. Chce ukázať, že si zaslúži byť v ďalšej sérii Let's Dance, tak už vieme, po kom má Irenka tie tanečné gény. Imriško sa trošku nevhodne obliekol na stretnutí s Lackom a Davidom. Najlepšia je to levitujúca lampa. Tereska je smutná, lebo sa pohádala s Tonkom, tak začala nové hobby. Potom Kučerov si zažili veľmi nudné vlúpanie, keďže policajtka chytila zlodeja ešte predtým, než sa stihol dostať do domu. Editka to samozrejme musela prísť skontrolovať. Rozptýlila policajtku a zlodej zmizol. Ešte že nevidela Luizu, ako robí bordel. Dôznych rodičov to očividne netrápilo, takže musela prísť na scénu Hama a celé to utrieť. Tereska sa ešte nedokázala vrátiť do vily, takže namiesto toho celú schytala ryby. A aby tých hobby nemala málo, tak sa zahrala na Katku Brichtovú a Poštu pre teba. Irenka Zimrom zamilovane pozorovali hviezdy, zatiaľ čo Tereska sa snažila opraviť stenu. Dokonca sa v bare naučili sedieť vedľa seba, nie na 5 metrov. A nakoniec prišiel Tonkov ďalší chabý pokus o zbavenie sa Teresky. Pošta pre teba nevyšla. Vyzerá to nebezpečne, ale ona potom iba smrdela. Áno, viem, svieti trošku slnko, takže svetlo nepotrebujem. Teraz sa ideme pozrieť do vedľajšieho mesta Grebaštica. Či jak sa to vyslovuje, neviem, či mäkko alebo tvrdo. A ideme sa pozrieť, ako sa vyrába olivový olej. Je to po polsky. Neviem, či sa tam dá natáčať. Ale keď hovorí po polsky, takže trošku si môžeš to mysleť,
keď niečo je podobné v slovenčine, takže posnažím sa to domyslieť. Ozvem sa vám, keď budeme asi v Grebaštici alebo Grebaštici. Ďakujem. Cesta. Tu sme na ceste do Grebaštici. A moje budúce ja vám chce niečo povedať, takže pozorne počúvajte. Takže zistil som, že po Šibeníku není Grebaštica alebo Grebaštica, ale Brodarica, takže možno až ďalšie po Brodarici. Uvidíme. Takže zistil som, že Grebaštica je až 3. mesto od Šibeníka. Takže už sme asi tu a len to treba nájsť. No, idem. Keď chcete vidieť, aké je Chorvátsko krásne, no tak vám odporúčam sem prísť, pretože my už sme tu druhý raz. Toto parkovisko 10 € asi na deň, neviem, ale však lepšie ako v Primoštejne za 20 na deň, takže určite lepšie. A Primošten je mesto, kde sa chodíme kúpať na pláž. Takže ja sa vám ozvem, keď budeme pri takom bare, kde nás to zaviedlo. Neviem, či to je bar, ale tam sa ideme asi opýtať, takže... A poctivo sa natierajte, keď budete na pláži, pretože ja som sa nenatrel jeden deň. Toto celé mám spálené a neskutočne ma to boli. Teda štípe. Keď ste v sprche a dáte si teplú vodu, hrozné čosik. Takže sme to asi našli, nikto to není, ale však uvidíme, máme to na jedno. Tak toto tu vyzerá. Toto tu predávajú oleje. Dokonca získali nejaké ocenenie. Že vraj najlepší olej za rok 2025. Keď tomu rozumiete, môžete si to prečítať. Tak toto tam vyzeralo, ale prosím vás, vygooglite si, kedy je sezóna, pretože vás tam posadí, niečo vám hovorí o tom, potom vám nalej olivový olej, potom sa opýtajú, či chcete sedieť vonku alebo nie a dá vám niečo najesť, ale akože ja som si tam dal iba bagetu a džús, takže musíte byť na to pripravení a musí vám chutiť to jedlo, čo tam oni dávajú proste. Ale hovoril o prošute, ale my sme nie na exkurzii prošuta, my sme na exkurzii olivového oleja. Pomoc! Dobre, takže už ideme naspäť do auta a ešte ideme do Primoštenu. A akože ochutnávka olejov, dobre. Tie oleje moc nemusím, akože olivové, ale kto ich má rád, nech si kúpi. A akože, že vraj majú nerozbiteľné flašky, nerozbitné. A akože nejaké občerstvenie tam máte. A ja sa vám ozvem až v Primoštene. I want to die. Takže teraz ideme na námestie a teda sme pri Moštene a ideme na námestie, ale zase to by bolo dlhé rozprávanie, kým sa tam dostaneme na to námestie, takže sa vám ozvem, keď budeme teda na námestí. Takže už sme na námestí a sú tu všelijaké obchodíky. Keď sa pri nejakom zastavení, ktorý ma zaujá, tak vám ho ukážem.
Tak asi v žiadnych obchodoch nebudem natáčať, lebo som bol v jednom a tam bolo zákaz natáčania, takže asi tak nie. Slastičárnica. Dobre, takže teraz ideme na námestie. Vonku máme nejakú didžinu, my už sme sa z Primoštenu vrátili. A ideme si pokúpiť zo Šibeníka nejaké magnetočky a tak ďalej. A ozvem sa vám, keď budeme zase na námestí. No pozrite sa, nehovorte mi, že vy by ste si ten mesiac tiež neodfotili. Boli sme na námestí a takáto panenka Maria tam bola. Neviem, koľko bolo hodín, ale my sme sa vrátili z námestia. Bohužiaľ som vám tam moc nič nenatočil. No, nenatočila si vôbec, pretože tam bolo veľa ľudí a bol tam strašný ruch a ja som v pyžame a uvidíme sa zajtra. Takže už je ďalší deň a teraz ideme na pláž do Primoštenu a konečne vás dnes so sebou už zoberiem, pretože ste si odtrpeli 2 dní, čo som sa vám neozval, takže teraz si to zaslúžite. Takže už sme v Primoštene a ešte sa vám ozvem, až budeme na pláži. Takže už sme na pláži a teraz vám ukážem more. Tam sú loďky, tam je taký ostrovček. A to není taká zatočka ako v Šibeníku. Takže tou istou cestou ako celý týždeň ideme na námestie sa posledný večer navečeriať a včera večer sme prišli, boli sme na námestí Ahoj Cica, boli sme na námestí, ja som vás neschvál so sebou nezobral, lebo som si myslel, že tam bude veľa ľudí. A čo tam bolo? Pár ľudí, ale akože nebolo tam toľko veľa ľudí. Teraz sa ideme posledný raz na večeriať. Posledný večer. Zajtra ideme domov a dnes sme boli ešte pri mori. Už ste ho videli, takže tam vás za sebou prať nemusím. A po sprche som tiež. Takže ideme na to námestie a zajtra vám ukážem, ako vyzeralo naše ubytovanie. Takže takto vyzeral náš apartman po príchode dovnútra. Ste si tu takto mohli odložiť buntičky, topánočky a tuto dole máte papučky, zrkadlo. Tuto máte asi na okrasu nejaké schody, takýto obraz, tuto máte kuchyňu, si môžete sadnúť, máte mikrovlnku, tu máte ešte kúpeľňu, taká fialková. Tuto je obývačka, takáto stena, takáto gauč. Tu sa môžete asi vyspať. Tuto sa spalo, aj tuto sa muselo. A ja naposledy hovorím apartmanu ahoj a dovidenia. My sme po večeri išli ešte akože k moru. Videli sme aspoň more a tam bolo, že henata tu tak jedno mám. Tuto sme boli už v Maďarsku a tu konečne na Slovensku. Takže ľudia, už sme na konci videa. Mám to opalné, som panda, áno. Ale ešte som vám slúbil, že vám ukážem, čo sme kúpili. Takže máme to tu zabalené. Pre moju krsnu. Tak to vyzerá. Toto dole je napísané Šibeník. Minulý rok som si aj ja taký domček kúpil.
Tak to vyzerá môj. Toto je napísané šibeník. Toto je môj. Fakt je tento veľmi pekný. Akože doporúčam si to kúpiť, keď prídete do šibeníku. Ďalej tu máme takýto domček, ktorý je pre moju babku. Potom tu máme takúto magnetku z Primoštenu, ktorá ide k nám. Takúto magnetku z Primoštenu, ktorá ide ku mojej babke. Takúto magnetku zo šibeníka, ktorá ide k nám. K nám sú tu. Takáto magnetka zo šibeníka je, ktorá ide ku mojej babke. Túto magnetočku si kúpil môj tato, ale určite to dáva pre babku a pre tetu. Takúto magnetku zo šibeníka. A potom toto neviem, čo to je, koláč od Smokve Fig. Niečo figové. Tak toto vyzerá a je to dokonca 4-krát. A potom, jak sme boli na tom výlete v tej grebaštici, ako sa vyrába olivový olej, no tak to bolo pre mňa sklamanie. Pretože akože mimo sezóny tam ani nechoďte. Sa mi zdá, že v októbri je sezóna, takže mimo sezóny tam nehovorte, teda nechoďte. Neviem, čo to mám slnčku. Sa budem šúpať, či? Asi. A ešte sobotu sme sa boli okúpať, večer sme boli na večeri a dnes sme už išli domov. Takže ak ste si video užili, tak dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte! Jasne, že by som to nebol ja, keby som vám niečo zase nezabudol povedať. K tomu domčeku pre moju krsnú mám ešte pre ňu baklavu, takže dajte like a odber a ahojte. Po tretíkrát, ja keď nemám veci pri sebe, tak ja to proste zabudnem. Ešte mám takúto kačičku, ktorá akože žralok a z minulého roka mám takúto kačičku. Tak, sľubujem, je to posledný raz, tak dajte like, odber a ahojte.